Minulý rok si dala Sereď vypracovať projekt revitalizácie Zámockého parku. Podľa tejto dokumentácie tak v uplynulých dňoch dostali stromy v parku svoj arboristický štítok. Vedeli ste, že sa v parku nachádzajú aj takmer 300-ročné stromy? Mesto Sereď si dalo vypracovať odbornú inventarizáciu stromov, vďaka ktorej sa dozvieme, v akom stave konkrétny strom je, akú má vitalitu a aké práce sú na ňom potrebné vykonať v najbližšom období. Ak sa jedná o jednoduché práce, tie si vieme zabezpečiť svojpomocne, avšak ak sa jedná o vysokonáročné alebo nebezpečné práce, napríklad vo výškach, v korunách stromov, na toto máme zazmluvnenú odbornú arboristickú spoločnosť. Arboristi a stromolesci ošetrujú stromy v Seredi na objednávku mesta. Minulý rok prešlo v Zámockom parku prístrojovým vyšetrením 6 vybraných stromov. V parku sme robili aj prístrojové vyšetrenie stromov, robili sme akustickú tomografiu, ťahovú skúšku a také veci. Ako pozerali sme, čo je vnútri, ako či to korene držia, alebo čo je vnútri v tom kmene alebo dreve. V uplynulých dňoch dostali všetky stromy v parku svoje arboristické štítky. Nové štítky s evidenčnými číslami sú informáciou najmä pre odbornú verejnosť. Každý štítok obsahuje informáciu, pod akým registračným číslom sa daný strom v inventarizácii nachádza a potom si vieme dohľadať konkrétne údaje ku konkrétnemu stromu. V Zámockom parku sa nachádzajú rôzne druhy stromov. Najpočetnejšími sú javory, smreky, lipy, duby a ďalšie. Okrem toho sa v parku nachádzajú dva približne 200 rokov staré platany s obvodom kmeňov 4 a 3 metre. Jeden platan je podľa arboristu v dobrom stave a s dlhou životnosťou. Druhý platan je však na tom oveľa horšie, pretože má na kmeni obrovskú otvorenú ranu s nilobou a drevokaznými hubami. Jeho životnosť sa odhaduje na maximálne 10 rokov. Bolo v minulosti nejaké väčšie mechanické poškodenie. Nejaké chlapci tam založili aj nejaké ohnisko k tomu a práve, že to poškodilo ten celý kmeň. Unikátnym a vzácnym stromom v parku je aj 300-ročný orech čierny. Má výšku 25 metrov a obvod kmeňa 620 cm. V súťaži o najkrajší strom roka 2012 na Slovensku sa umiestnil na 3. mieste a považuje sa za jedným z najväčších exemplárov svojho druhu v Európe. Minulý rok zabezpečila arboristická spoločnosť orechu čiernemu kompletný orez. Bolo to potrebné aj kvôli tomu, že na časti kaštieľa sa urobila nová strecha a preto tieto staré konáre by mohli byť nejakou prekážkou. Všetky konáre boli samozrejme odstránené odborne, stromu to nepoškodilo, iba mu to uľahčilo. On je v celkom dobrom stave, síce tam už dávali sme nejaké bezpečnostné väzby, ale suché konáry tam nie sú, furt to skontrolujeme, ako je v dobrom stave. Dajana Hanesová, Televízia Krea.